V dnešnej vedoteke si ukážeme, ako dokážeme využiť bežné chemikálie v domácnosti na pútavý farebný experiment a výrobu domácich pH indikátorov. Z chemikálií budeme potrebovať kyselinu octovú 8%, čiže klasický ocot, ktorý nájdete doma v kuchyni, kyselinu chlorovodíkovú, tu zaženiete v drogerii a v domácnosti slúži napríklad na odstranenie vodného kameňa, kyselinu citrónovú, hydroxid sodný a hydrogen uhličitán sodný, čo je sóda bikarbóna. A hlavnú úlohu v tomto experimente hrá červená kapusta. Z pomôcok budeme potrebovať rýchlovárnu kanvicu, dosku na krájanie, nôž, pH papieriky, sitko, sklenenú tyčinku, niekoľko kusov skúmaviek alebo malých pohárikov, pipety, dve kadičky a ochranné pomôcky. Listy červenej kapusty si nakrájame na malé kúsky. Takto nakrájané listy červenej kapusty si dáme do kadičky a zalejeme ich vriacou vodou. Zaliať listy červenej kapusty necháme zatiaľ odstáť a ideme si pripraviť roztoky do jednotlivých pohárikov. Do prvého pohárika nalejeme kyselinu chlorovodíkovú, do druhého kyselinu citrónovú, ďalej ocot, do štvrtého hydrogen uhličitán sodný a do poslednej hydroxid sodný. Ak nemáte všetky chemikálie, tak to vôbec nevadí. Základ je, aby ste mali aspoň jedno kyslejšie prostredie a druhé zásadité a roztoky môžete postupne riediť na nižšiu koncentráciu, čím aj farby pôjdu od tej najsitejšej po menej výrazné. No a keď máme roztoky pripravené, tak do nich môžeme pridať výluh červenej kapusty a pozorujeme zmenu farieb. Roztok z červenej kapusty predsedíme. Do pripravených roztokov pridáme výluh z červenej kapusty a pozorujeme zmenu farieb. Pre intenzívnu farbu môžeme pridať roztoku viac. Princíp experimentu. Základom tohto experimentu je červená kapusta, ktorá je bohatá na antokiany, rastlinné pigmenty, ktoré spôsobujú modré, fialové alebo červené zafarbenie mnohých kvetov, plodov či vegetatívnych orgánov. Podieľajú sa na modrom sfarbení kvetov fialiek, červenom sfarbení kvetov divých makov, muškátu či ibišteka, ale vyskytujú sa aj v listoch, ako v červenej kapuste. Antokiany sú citlivé na zmenu pH
a ich farba sa mení v závislosti od kyslosti či zásaditosti prostredia. Čo je to vlastne pH? pH definujeme ako záporný dekadický logaritmus koncentrácie oxoniových kationov. No poďme si to ale povedať trošku jednoduchšie. pH prostredie delíme na kyslé, neutrálne a zásadité. Na danej stupnici máme hodnotu pH od 0 po 12, pričom neutrálne pH je 7, to je napríklad voda. A čím je nižšie, teda smeruje od 7 k 0, tak je prostredie kyslé, to sú napríklad kyseliny. V našom pokuse ako kyselina chlorovodíková, kyselina citrónová a ocot. A keď smeruje hodnota pH od 7 vyššie, ide o zásadité prostredie, ako v našom experimente soda bikarbóna a hydroxid sodný. pH sme si overili aj pomocou pH papierikov. Dnes vás vedotéka naučila niečo viac o pH a o tom, ako si dokážete vytvoriť indikátory aj v domácom prostredí.